večer. Ja sa vám po dlhej dobe prihováram a verím tomu, že už to znova bude na pravidelnej báze. A dnes sme si pre vás s Danielkou Kankovou pripravili taký živák na tému telo ako dar. Vy, ktoré ma už dlhšie sledujete, viete, že ja tu pleť riešim tak psychosomaticky a riešim hlavne to akné, na to som expert, problematickú pleť. Akné, rozáceju, ale do tejto problematickej pleti patrí aj citlivá pleť, patrí do nej aj predčasné starnutie pleti a samozrejme, že toto sa bezodkladne dotýka našich tiel a našeho fyzického tela a procesov v tele. A možno málo ktorá viete, aj keď to tu stále prizvukujem, že ja tú pleť riešim psychosomaticky a riešim aj terapeuticky cez terapie. Ja už niekoľko rokov pracujem s Access Bars terapiami a energetický facelift robím a toto všetko nám pomáha s klientkami, pokiaľ napríklad chodia ku mne aj osobne, zintenzňovať ten proces liečenia tej pleti a našej duše, pretože ako pracujem s tou pleťou, tak pracujem aj s emóciami, aj s našou dušou. A keďže som mala tento rok taký zvláštny, veľa ma naučil, veľa mi priniesol, mali sme úžasné klientky, mali sme úžasné s nimi výsledky, pretože to bola spolupráca, čiže sme navzájom spolupracovali, ale už viete, že som mala aj úraz. Danka mala takisto úraz z nohou, mala zlomenú nohu, tak som sa ešte viac dokázala napojiť na to svoje telo a začať ešte viac počúvať potreby svojho tela. Pretože my veľmi radi vynechávame nejaké zložky toho nášho života, ktorým sa absolútne nevenujeme. A to naše telo potrebuje takisto pozornosť ako tá naša duša a ako tá je naša pleť. Preto už som tu apelovala na to, že od januára, keď pôjdeme mali do škôlky, od 8. trošku budem meniť koncept, pôjdeme ešte hlbšie na pravidelnej báze a budeme sa tu takisto pravidelne stretávať na živákoch s niektorými mojimi kolegyňami a takisto aj s touto Danielkou. Takže verím, že sa vám toto bude páčiť, že vám to bude prínosné a že budete tieto živáky mať radi. Ja by som ťa, Danielka, poprosila, aby si sa pripojila. Daniela sa už niekoľko rokov venuje školeniam s rôznymi telesnými procesmi a s terapiami z Access Bars Consciousness. Pripojila som, ale asi to nejde. No a s Danielkou vám tu teda budeme vždycky hovoriť niečo o tých telesných procesoch a o tele. Dnes máme teda tému Ahoj! Ahoj, nevidím ťa. Zapni si kameru, prosím ťa. Nevidíš ma? Ja sa vidím a vidím aj teba. No a mne to tu neukazuje. Vôbec. A vidíš tmu? No vidím iba seba. Napíšte nám, kto nás sledujete, prosím, či vidíte obidve, lebo ja nevidím, ja vidím iba seba. Neviem, ako to je možné, že ťa tu nevidím. Poslám ti ešte raz pozvánku. A počuješ ma? Ja ťa počujem, ale vidím nás obe. Aha, babi píšu, že vidia nás obe. No ja vidím iba seba, nevadí. Dobre, tak ja tu srdečne vítam, Danielka. Teším sa na dnešnú našu tému. A ja sa Telo ako dar. No, tak my už v podstate spolu dlhšie komunikujeme a chceš povedať vlastne niečo o tom, aký si mala rok? Ja som počúvala tvoj úvod vlastne, kde si hovorila o tom, že sa venuješ terapiám a že si mala úraz. Skús nám povedať pár vied o sebe, čo robíš a čomu sa venuješ. A potom nejako povieme, že prečo sme sa rozhodli spolu sa dať dokopy a robiť napríklad tieto živáky a aj iné veci, ktoré plánujeme. No, v podstate ja som tiež
vlastne kozmetička, aj masér, ale viac menej posledných, dá sa povedať, 6 rokov pracujem s telami hlavne na forme určitých terapií, kedy ja, dá sa povedať vlastne, že od puberty som vedela, že sa chcem venovať telám, ale vždycky som nejako vnímala, že chcem ísť do nejakej väčšej hĺbky. A viackrát vlastne som si ja sama v mojom živote zažívala, kedy som musela počúvať to svoje telo, čo ku mne vlastne hlasne prehovára a kde idem proti nemu. No a čo je vlastne na tom najvtipnejšie, že minulý rok na konci roka som ja požiadala, keby som mohla mať lepšie prepojenie s tým svojim ako fyzickým telom, viacej tvoriť a proste tak lepšie mu nejakým spôsobom načúvať. No a čo sa nestalo, že v podstate ja som mala úraz, kedy som spadla a mala som vlastne poškodené väzivá na oboch nohách a nemohla som v podstate vôbec chodiť. A to moje telo začalo veľmi intenzívne ku mne prehovárať, hlavne skrz tú bolesť. Tak to prepojilo. A vlastne ono sa mi splnilo to, o čo som žiadala a pre mňa asi to najhoršie bolo to, že ja som dosť človek hyperaktívny a dosť veľa cestujem a veľmi mám rada v podstate to spoznávanie tých nových miest, nových ľudí, nových energií a pre mňa zostať len tak ležať a nemôcť sa hýbať bolo pre mňa asi to najhoršie. Aj akceptovať to, že zrazu je to trocha ináč, ako som si ja vlastne predstavovala, v akom duchu sa ten celý rok bude viesť. Ale som za to teraz odstupom toho času veľmi vďačná, pretože to spojenie s tým mojim telom je určite o mnoho lepšie ako pred tým, ako sa to udialo. Veľmi ma to učilo dať sa na prvé miesto a počúvať to telo naozaj, čo chce robiť. Takže ako sa chce hýbať, čo chce jesť, kde chce ísť a proste načúvať mu naozaj na úplne inej úrovni. No a v podstate tým, že vlastne pracujem ako 6 rokov aj ako facilitátor nielen Access Bars, ale aj energetického faceliftu a tých telesných procesov, tak ako k tomu môjmu liečeniu vlastne to veľmi dopomohlo, pretože ja som s tými procesmi pracovala na svojom vlastnom tele. A potom, keď sme sa neskôr vlastne spojili, keď si mi ty hovorila, že si mala tiež úraz, tak som ti vlastne povedala, že vyskúšaj ten facelift a tie procesy, ktoré tam máš a zapojí do tej ako keby dennej rutiny tej starostlivosti o to svoje telo. Môžem povedať, že moja rekonvalescencia by trvala pravdepodobne určite dlhšie ako 6 mesiacov a dá sa povedať, že s tým, že som s nimi pracovala na svojom tele, tak odchádzala bolesť z môjho tela, začali sa mi obnovovať väzivá, hybnosť, kedy ja som nemohla vôbec hýbať v podstate ľavou nohou skoro vôbec. A tie telesné procesy, oni ako nenahrádzajú vlastne, nechcem ako povedať to, že nahrádzajú doktorov alebo proste tieto veci, ale určite dopomáhajú urýchliť ten liečiací proces s tým telom. A rýchlejšie sa vrátiš vlastne do tej reality a to telo sa aj rýchlejšie hojí, aj možno nemusia byť tie následky aj po tom úraze až
také, ako by boli napríklad bez tých procesov. Takže mne to veľmi pomohlo. Som vďačná za tie nástroje, ktoré mám, ktoré som od prvého dňa vlastne, ako sa mi to stalo, používala. A my sme sa vlastne na základe toho, čo sa nám udialo, vlastne spojili, pretože mňa to na základe toho, čím som si prechádzala s tým svojim telom, aj keď som to nečakala, že sa to môže udiať vlastne aj mne, kto to v podstate ako učí druhých, tak my sme sa rozhodli, že nejaké procesy budeme robiť aj v tvojom okolí a ja vlastne s nimi cestujem v podstate po celom Slovensku. Iba skrátke poviem, že vlastne začíname 12. januára, vlastne ja začínam teda v Senci, ale my sme vlastne pripravili už nejaké procesy, mám pocit, že aj na január, aj február, ale práve skôr také procesy, aby nadväzovali vlastne na to, čomu sa venuješ ty. A nechám ti teraz slovo. No, ja by som chcela napríklad dnes ešte povedať takú svoju skúsenosť s tým, že ja vlastne Access Bars terapie a ten facelift robím možno, neviem, 6 rokov asi. A predtým, ako som bola tehotná, tak som ich robila skutočne veľmi intenzívne. A ja keď som bola malá, tak som bola taká gulička, ale proste som potom, jak som bola v puberte, vyrastla, cvičila som, mala som postavu ako úzkosti na bruchu a všetko. A vlastne potom starala som sa o to svoje telo. A potom, keď som tak zapadla do toho systému v práci posledné roky, tak je pravda, že som na miestami zabudala. Dokedy som nešla na operáciu s prsníkom a potom som začala znova cvičiť a starať sa o to telo. Ale keďže to bolo tiež aj také, že aj sedáva práca a asi toho pohybu bolo málo, keď som bola tehotná, som vlastne pribrala vyše 40 kg, čo proste mi nikto neveril, že isto som sa prežierala. Nebolo to tak. A vlastne som si potom po porode uvedomila, aká som bola obrovská, ako sa rýchlo to telo zregenerovalo, že čo všetko to telo naozaj dokáže urobiť a aké má kapacity. Pretože na to, že som skončila pomaly 5 minút po 12. na akutnej sekcii, tak mne sa aj rana zahojila asi do 6 dní. A takisto aj po operácii prsníka, ja nemám ani jazvu, nič, mne sa to zahojilo naozaj do týždňa. A je to 3,5 roka od toho pôrodu a to moje telo sa skutočne mení, stále mám nejakú nadváhu 10 kg, ale aj tak som schudla viac než dosť a hlavne som mala to brucho naozaj ovisnuté nad kolenami a bolo to hrozné. A ja som si uvedomila, ako má to telo moc, pretože mne sa naozaj zregenerovalo, to brucho sa mi krásne stiahlo a v živote by nikto nepovedal na mňa, že som vážila 100 kg ešte po porode. No a vlastne teraz, ako som si zlomila tú nohu, tak na to, že robím tie terapie dlho, možno ešte dlhšie ako ty, tak vôbec som nevedela, že napríklad ten energetický facelift sa môže okrem pleti používať aj na takéto telesné veci. A tým, že som si jednak zlomila nohu sekundovým pádom, skoro sa mi odtrhlo koleno, mala som natrhnuté väzy na obidvoch členkoch a na obidvoch som mala členkoch výrony a ešte som mala celú túto ľavú ruku proste natiahnutú a posunutú zo sekundového pádu. Tak som sa snažila všetko to, čo som sa za tieto roky naučila so sebou robiť a cez tie klientky, aj skrz toho, že som posledný rok začala intenzívne pracovať so ženami, ktoré majú nielen depresie a úzkosti, aj skrz tú pleť, ale naozaj majú poruchy príjmu potravy, bulimiu, anorexiu, emočné jedenie a hlavne poškodzujú sa, hoci kde na tele, na tvári a podobne. Tak ja som už tento rok tak intuitívne začala s tými ženami pracovať aj skrz to telo a skrz tú pleť. Či už chodia po mne na tie terapie osobne, alebo online, alebo na mojich tréningoch. Vždy tam máme niečo také, čo robíme dotykovo proste na tom tele. A ja som si dokázala tú zlomeninu moju vďaka tomu, že som začala robiť ten facelift, robila som si terapie EFT a ešte mám doma biostimulačný laser a dávala som si také vitamíny z Duolifeu, tak mne sa tá kosť zrástla za 15 dní. Jasné, že som chodila k lekárovi všetko a nemala som ani sádru, pretože to bolo na takom blbom mieste, že by som musela mať od triesla celú nohu a to už by som neprešla ani na vecko, tým, že som mala obidve nohy mimo.
Takže som bola sebestačná, mne sa tá noha skutočne za 15 alebo 18 dní celá tá kosť zrástla. Normálne doktor chirurg, v Ilave som normálne bola a v Považskej Bystrici neveril, že sa mi tak rýchlo tá noha dala dokopy. A ja som si úplne najviac uvedomila, že ako my máme tú silu, lebo viem, ako máme silu cez tú psychiku a viem, prečo a ako moje klientky dosahujú aj s ťažkým akné po XY rokoch výsledky. Ale som si ešte viac teraz hmotnila cez ten môj úraz, pretože no proste som sa vypla prvýkrát v živote po 20 rokoch na 3 mesiace. Tak som si uvedomila, že venovať sa tomu telu je rovnako dôležité, ako sa s tými klientkami venujeme tým emóciám, aby sme si na tej psychosomatickej a emocionálnej úrovni v tom epigéne našom proste riešili tie nejaké traumy, ktoré máme. A vlastne traumy môžu byť aj emočné, aj psychické a môžu byť aj fyzické. Akékoľvek narušenia tela, rany, jazvy, zlomeniny. Takže toto sú naše dva príbehy, ktoré nám vlastne pomohli sa naozaj veľmi rýchlo zotaviť. Ja som teraz vlastne to 8 týždňov po úraze a ja už 4 týždne chodím. Od piatku mi začína rehabilitácia, čo väčšinou ľudia majú zlomeninu 8 až 12 týždňov v sádre. Takže nejdem tu teraz rozprávať o tom, že by som bola nejaká zázračná alebo čo nie, ale naozaj sa mi vždy potvrdí to, ešte dopoviem, že všetko to, čo som pre seba robila celé tie roky, učila sa, vzdelávala cez mentorov, cez koučov, cez terapie a cez všetky tie školenia, tak naozaj to prináša efekt v každodennom živote. A niekedy tomu ani nechceme veriť a ono sa nám to takto proste všetko ukazuje a zrkadlí aj v tých našich životoch. Áno, ono je to veľakrát vlastne o tých našich uhloch pohľadu, ktoré my máme, ako napríklad dlho musí trvať aj ten proces toho liečenia, alebo nejaký uhol pohľadu, čo v podstate dokáže naše telo či už vytvoriť, alebo pretvoriť vlastne. A jak si spomínala, ten facelift, on nepracuje vlastne len ako s kožou, ale on pracuje vlastne do hĺbky a pracuje s vybalansovaním všetkých vnútorných orgánov v tele, pracuje s poúrazovými stavmi alebo veľmi prispieva ženám, či už pred alebo napríklad po pôrode. Ty už ako vlastne ty tým, že sa v podstate venuješ akné naozaj dlho, tak vieš, že to, čo je na vonok, tak aj tak vlastne projektuje sa v tom naše vnútro. Tak. Naša spokojnosť. Oveľa niečo, ako by som to povedala, hĺbšie. A viem, že ty sa venuješ aj EFT technike. Aj regresu. Aj teda iným terapiám. Ja pracujem teda hlavne s týmito procesmi a oni vlastne pomáhajú, aby sme my mali lepší vzťah k nášmu vlastnému telu, aby sme boli vôbec schopní počúvať, čo to telo vlastne naše po nás chce, ale nielen vlastne počúvať svoje telo, ale počúvať všetky telá naokolo, s ktorými prichádzame vlastne do styku, alebo či už pracujeme, alebo v rámci rodiny, priateľov, proste dokázať načúvať tým telám a dokázať im prispieť a proste, aby sme nešli vlastne proti telám, ale s čím sa ja stretávam, to je to, že veľa ľudí si ani neuvedomuje, že veľa vecí rieši z takého autopilota, že my sme naučení niektoré veci robiť a my sa ani neopýtame toho tela vlastne tie také základné otázky, OK, telo, čo ty si chceš vybrať a zahrnúť ho vlastne či už do tej tvorby ako takej, alebo tvorby toho dňa. A to mňa učil veľmi tento rok naozaj počúvať to telo. Áno, niekedy sa to nedá vybrať si to, čo chceme my, že máme nejaké povinnosti a tak,
ale niektoré veci sa vlastne dajú v podstate aj v tom dni, aj v tom týždni preskladať a niektoré veci vlastne naše telá vyslovene napríklad nechcú robiť, alebo nám dávajú vlastne tie informácie, čo chcú oni robiť. Keď ich vieme tie naše telá v podstate do tej tvorby zahrnúť a počúvať, tak potom aj tá tvorba tej reality vyzerá úplne iným spôsobom, pretože keď ideme veľmi proti našim telám, tak tie telá vlastne zosilnia a oni veľakrát zosilňujú niečím, na čo my dokážeme dať tú pozornosť alebo dokážeme v realite zachytiť. Či už je to silná bolesť, u niekoho to môže byť akné, u niekoho to môže byť úraz, aby vlastne sa viacej prepojil s tým telom a to sú také základné veci v podstate, ako tie tela na seba upozorňujú, keď im nedávame pozornosť, alebo keď ich nepočúvame. Ja som si to veľmi uvedomila, lebo keď som pracovala v salóne, tak ja som mala vždy naozaj krásne výsledky a akože od školy, ako som skončila školu, som robila aj s ťažkým akné. Ale vtedy som pracovala tak, že som mala vlastne zvlášť kozmetiku a zvlášť som robila poradenstva. Nevedela som si to do jedného spojiť. Teraz, ak som doma, tých 3,5 roka, tak som to spojila vlastne do toho, že robím psychosomatickú kozmetiku a úplne inak vnímam tie dopady tej problematickej pleti na tie naše životy, na to naše sebavedomie. A čím hlbšie ideme s tými klientkami, tým máme lepšie výsledky a tým viac prichádzam na to, že my sme skutočne akože odpojení nielen od tých našich emócií, že my ich vytesňujeme, potlačame, nevieme ich pomenovať, prijať, nevieme s nimi pracovať, ale my sme vlastne totálne odpojení aj od toho svojho tela. A keď som teraz v novembri robila taký kurz cez pleť sama k sebe, tak som dávala ženám robiť takú úlohu s pleťou a s rukami a naozaj mi niektoré písali, že niektorým to proste išlo sa tak napojiť na tú pleť a počúvať tie potreby, ale veľa žien mi písalo, že to nedokážu a že boli úplne až také zarazené a prekvapené, že čo tam je tou bariérou, že nedokážu vlastne pochopiť tú svoju pleť a nejako so sebou komunikovať. A ono to potom vlastne prechádzalo aj do toho, že každý deň sme trvalo to 7 dní a každý deň sme mali inú úlohu. A bolo to napojené na tie pocity bezprostredne, ktoré sa nám prejavujú na tom tele. No a ja som si to uvedomila za tieto posledné roky a hlavne tento rok, lebo tá moja práca sa už dostala do takých hlbiek, že fakt, akože som za to nesmierne vďačná, že my naozaj nevieme počúvať do svoje tela. My sa aj bojíme, takisto ako sa bojíme sa pozrieť same do seba a prijať tie emócie a pracovať s nimi, tak my sa takisto bojíme aj spojiť sa s tým telom a počúvať ho. Veľmi to vnímam napríklad pri terapiách, keď ženy fakt, že sa seba poškodzujú alebo majú tie poruchy príjmu potravy alebo čokoľvek. Alebo normálne som už mala aj prípady extrémneho cvičenia, že nevedeli oddychovať, lebo si mysleli, že zlyhajú a proste v kuse cvičili, aj keď to nebolo vrcholoví športovci. Že veľakrát aj tie športovkyne majú fakt, že stravu výživnú, nutričnú, ten pohyb majú dobrý, ale extrémny, vypracované telo a sú športovkyne aj tak sú úplne odpojené od toho svojho tela. A úplne si to uvedomujem, že... A to v podstate ako spúšťačom veľakrát môžu byť veci, o ktorých ani nemusíme vedieť. Čo ja napríklad milujem na excese alebo na terapiách s excesom, že prídete na lehátko, pracuje a vlastne ako keby to telo len príjma ten daný proces a nemusí sa tam vlastne riešiť, prečo to vlastne nevzniklo, lebo naozaj to niekedy nemusíme vedieť, čo je spúšťačom tej danej traumy. Je to určitým spôsobom vlastne takéto tie seba poškodzovacie veci
tam je spúšťačom nejaká trauma. Emócia, situácie, ktoré sme zažili. Tak. A ktoré veľakrát vlastne sa otvoria v čase, keď ani nečakáme, že sú vlastne vytesnené niekde v podvedomí a v podstate môžu sa objaviť či v pubertálnom veku, alebo aj neskôr. Takže... Vlastne tie moje klientky, ktoré, že fakt to vnímame obidve, keď spolupracujeme, že sú fakt oddelené od toho tela, od tých emócií, tak aj tie športovky, nie? Ja som mala veľa aj známych fitnessiek, aj takých rôznych, akože známe osobnosti, influencerky a tak klientky, tak oni, aj napriek tomu, že by si človek myslel, že čo môžu mať za problémy, tak mali dosť vážne problémy, aj s pleťou, či už citlivú, akné, rozáceu, alebo fakt, že vrásky totálne mali, ale oni mali fakt problémy akože aj zdravotné. A je to o tom, že my si môžeme manifestovať čokoľvek chceme. Za prvé nevieme, či si to manifestujeme dobre, a keď nie sme akož tak ako keby na poriadku a stále máme strašne veľa tých zranení, tak nám to nepomôže. Ale na druhej strane, že keď to nevieme tak sprítomniť a naozaj sa do toho tak posadiť, prijať to, aj tie ľútosti všetky premení na ten súcit, tak môžeme si manifestovať, koľko chceme, čo chceme, môžeme pre seba robiť maximum a aj tak nedokážeme liečiť to svoje telo a nedokážeme preprogramovať tú svoju myseľ. Takže to telo súvisí s úplne všetkým. A ja keď začínam nejaký proces s tými ženami, tak my vždy riešime najskôr fyzickú stránku, potom fyziologickú stránku a potom tie emócie. Pretože aj v tomto mám taký systém, lebo je ten fyzický vzhľad a takéto, čo vidím v zrkadle, ako beriem to svoje telo, ako beriem tú svoju pleť a aký postoj mám k sebe, tak je to skutočne veľmi dôležité, že pracovať naozaj s tým telom takisto na všetkých úrovniach, ako aj s tou tvárou, pretože aj to telo ovplyvňuje tú našu tvár. Určite, no. Ono v podstate, to naše telo, alebo aj myseľ, to je ako, ja by som to možno počítaču, že keď je vlastne ten počítač preťažený, tak tiež skratuje. A naše telo tiež, keď je preťažené všetkými tými informáciami a vlastne v podstate ich len stále ukladáme do toho tela, tak takisto môže vytvárať skrat neskôr. Je to tak. Môžete nám dať vedieť, že či vás tieto témy zaujímajú, či vám to dáva zmysel. Ak máte akékoľvek otázky, tak môžete tu písať a sa budeme snažiť odpovedať. Pretože takéto zamyslenia plánujeme na týždennej báze, že Danielka? Áno. A vlastne to čaro tej našej dnešnej témy telo ako dar spočíva v tom, že my keď si uvedomíme, že sa máme fyzicky a psychicky starať o to naše telo, tak my sa vlastne ukotvíme v tejto hmote, v ktorej sme a dokážeme naozaj robiť vo svojom živote tie práve zázraky. Dokážeme si liečiť veci, ktoré nám proste prídu, ukázať niečo, čo máme zmeniť. Tak som to pochopila, že... Ono vlastne, keď sa vnímame ako dar, a keď nebojujeme vlastne s tými vecami, nech ti už ten deň alebo život prinesie čokoľvek a príjmeš napríklad aj ten úraz alebo aj to akné alebo čokoľvek, čo sa deje a si tam s tým a nemáš potrebu vlastne od toho utekať, alebo bojovať s tým, alebo byť vlastne s tými vecami v takej rezistencii a proste len si povieš, OK, teraz je to takto, ale čo iné ja môžem s tým telom vytvoriť? A že to môže byť aj inak. Ako môžem začať? Tak ono v podstate, keď to robíš vlastne z tej energie toho, že nebojuješ s tým, tak aj to telo sa dokáže veľmi rýchlo liečiť a dokáže rýchlo v podstate tie veci meniť. A to som videla po tom úraze, že najprv vlastne také tie
prvé možno myšlienky, ktoré mi tam naskakovali, tak určite to bol aj ten strach. Čo vlastne tam sa veľmi veľa toho ako keby vyplavovalo, pretože ja som nevedela, či ešte budem vôbec normálne chodiť. Zrazu som si uvedomila, že vlastne, keď som videla, či už len v televízore niekoho tancovať, že aj ja by som tak veľmi proste chcela, ale teraz nemôžem. A proste len som mala preto celé proste ako naozaj takéto dovolenie a neskôr som pochopila, že aj keď sa to ukázalo tak to bolo celé v podstate dar. Pretože som si myslela, že čo všetko môžem s tým telom tvoriť, že mám v podstate zdravé nohy, zdravé ruky a začala som to vnímať fakt na rôznych úrovniach, pretože som si uvedomila, že to napríklad nemá to šťastie a už môže prísť vlastne do tejto reality s určitým handicapom. A my, ako sa hovorí, že veľakrát, kým nejaké veci máme, alebo sú pre nás samozrejmosť, takže my ich vlastne ani nevieme v tej realite nejakým spôsobom uznať. A ja som vlastne tým svojím pádom začala uznávať vlastne to svoje telo za ten dar, ktorým je pre mňa. Zrazu som si začala uvedomovať, čo som už dosiaľ vytvorila v tej svojej realite a zrazu moje telo chcelo vlastne len priestor okolo seba a zrazu začalo vyhľadávať úplne iné typy ľudí. Proste a dovtedy som tomu nevenovala pozornosť. Neviem, či ako vieš, čo tým myslím, ale proste zrazu som si uvedomila, v koho priestore je môjmu telu dobré. Lebo to je o tom seba rozvoji, o tom seba vnímaní. Keď začnú ľudia na sebe pracovať, tak aj tak ti minimálne 80% starých známych z toho života odíde. A to sa vlastne deje. To sa deje na všetkých úrovniach, aj s tými telami. Aj s tou pleťou, keď si ženy uvedomia, že ako sa majú vnímať, ako majú na sebe pracovať, tak sa im toto deje, pretože už tam začína nejaký ten seba rozvoj a nejaký ten seba raz. A toto sa proste deje vždy, keď začneš pre seba niečo robiť a keď začneš počúvať takúto svoju intuíciu a ten vnútorný hlas a začneš naozaj vnímať tie svoje potreby. Lebo zrazu si tu ty pre seba, zrazu si tu v prvom rade ty pre seba, nie pre tých druhých. Preto sa to začne diať. Tak. A musíš tam byť pre seba. Presne tak. Takže sú to zaujímavé veci. A ja sa úplne teším, že som si dovolila sa dostávať stále hlbšie a hlbšie, že mi tí ženy dôverujú a idú v tom so mnou. Pretože to má nesmierny vplyv, dopad na všetko. Fakt aj na to naše zdravie celkové. Lebo o tom to je. Každý chce byť zdravý, no. Chorý človek má iba jedno prianie, byť zdravý, no. Tak. Tak, čo nás tu bude čakať ďalšie týždne? Budeme preberať rôzne témy, čo sa týka tela a takýchto vecí. Budeme tu preberať rôzne telesné procesy. A čo ďalšie tu budeme riešiť? Nech sa majú babi na čo tešiť. No, určite sa pozrieme asi v najbližších tých hovoroch aj do väčšej hĺbky, ako ktoré procesy možno na čo sú. Sa s nimi dá tvoriť. Možno budeme viacej rozoberať tie terapie, ktorým sa venujeme a každého si zavolá to, čo si ho má zavolať. Či už na terapiu, alebo možno niekto bude chcieť ísť aj do väčšej hĺbky. Dobre, tak ja sa budem tešiť a verím, že aj všetky tieto naše sledovateľky a počúvateľky sa budú tešiť. Teším sa aj ja. Vidíme, čo dobre prinesie. Pre mňa je toto prvý
prvý live na Instagrame. No a ja to už mám, chvála Bohu, za sebou. Ale viem, ako sa cítiš. Ja som A tak ide ti to super, aj keď ťa tu nevidím. Neviem prečo. prespala asi hodinu pred tým live a písala som Majke, že nedáme si to skúšobne, aby som vedela, jak sa tam mám pripojiť. Vidíš, a ja by som ťa super zvládla. Je to asi zvláštne, že ma nevidíš. Asi by si ma videla len cez nejaké druhé zariadenie, ale keby som to ja spustila, tak tiež ťa nevidím. Neviem, ale tu sa vždy ukáže na polovicu, takisto ako ty ma vidíš, tak mne sa to vždy ukáže na polovicu. Neviem, čo sa dnes stalo. Aha. Možno to uloží potom na feed normálne s obidvoma, ale tak počutia bolo dobre. A na druhý krát to bude lepšie. Tak presne, ako sa to zlepší. Takže na dnes asi toľko. Ja ti, Danielka, veľmi pekne ďakujem. A ja tebe ďakujem za pozvanie. A teším sa na ďalšie vysielania, lebo toto sú fakt silné témy. Už len preto, že si čím ďalej, tým viac uvedomujem, že ako som proste videla, že fakt má brutálna drvivá väčšina žien, ale už aj mužov, aj detí má problémy s tou pleťou. Potom som prišla na to, že má zdravotné problémy tiež, pretože to riešim aj cez to vnútorné telo. A teraz tento posledný rok intenzívne prichádzam na to, že tie ženy majú problém naozaj aj s tým telom, pretože seba poškodzovania, všetky tieto také poruchy a depresie, úzkosti a tie veci, čo sa dejú s našimi telami, sa brutálne rozširujú, aj tetania, čo je vlastne prejav na tele. A sú to veľmi dôležité témy, ktorým sa takmer nikto nevenuje, pretože všade je všetko rúžové, ale rúžové nie je nič, všetko je proste farebné. A čím viac si budeme uvedomovať, akú hodnotu môžeme sami sebe prinášať aj tým druhým, tak si myslím, že má to zmysel obrovský. No, ja si myslím, že určite ako príspevok k tomu malo aj to ako to covidové obdobie, kedy boli všetci pozatváraní, ale nie len to, čo sa vlastne, ako v tej realite prejavuje. Ja mám na to taký názor, že ja si osobne myslím, že ja si ani nepoznám človeka, ktorý by nezažil nejakú traumu. Podľa mňa. Akurát každý tým pracuje proste na úplne inej úrovni. Niekoho v tom tele proste mesiace, roky a niekto si proste s tým vie nejakým spôsobom poradiť alebo vyhľada niekoho, k tomu s tým poradí alebo pomôže. Takže... No, ale strašne veľa ľudí absolútne s tým nepracuje, ani to nevedia uchytiť a pochopiť a potom nechápu, keď žijú, ja neviem, 20 rokov v niečo, že aj so sebou niečo robia, ale nemajú tie výsledky, lebo napríklad ja, odkedy robím v online, mám klientky, ktoré majú 20 rokov akné a skúšali všetko možné liečby u doktorov, kozmetiku a nič im nepomohlo a u mňa ideme týždeň, 2, 3 alebo si kúpia, neviem, že balíček vzoriek alebo niečo proste minimálne, prečítajú si moju knihu a oni majú výsledky zrazu po 20 rokoch do týždňa a pýtajú sa ma, čím je to, že zrazu majú tie výsledky a predtým ich nemali. A to je všetko o tomto a o tej energii, o tom, že dávam do toho srdce, že to robím s láskou a že vnímam tie ženy, aj tu pôjde, aj cez tie fotky, cez tú kameru a že ich učím vnímať same seba, pretože my to nevieme. A preto tí ľudia, niektorí fakt žijú v takýchto vzorcoch 20 rokov, 30 rokov, celý život a nevedia to vlastne ani riešiť, lebo ani nevedia, že by to mali riešiť. No, a potom aj ak to riešia, tak nemajú proste výsledky. Ono je lebo... to aj, že ty vlastne pravdepodobne to urobíš z úplne iného priestoru, že nejdeš len po tom povrchu, ako len nevenuješ sa kvázi len ako koži, ale ideš do tej hĺbky, pretože vieš, že vlastne je to všetko v tom tele prepojené a proste ono... Tak to je, že vlastne aj
aj traumu, keď si povieš, alebo proste možno nevypovieš nejaké veci, alebo nejaké veci ťa trápia, uložíš ich do toho tela, tak oni sa môžu prejaviť aj o niekoľko rokov neskôr, či v tej pokožke, alebo proste na iných orgánoch v tom tele. Je to tak, je to tak. Takže sa fakt strašne teším, pretože v roku 2024 pôjdem ešte hlbšie, ešte viac na dreň, verejne. Nebudem si to už nehávať iba pre seba, pre individuálne spolupráce. Proste pôjdeme úplne do hĺbky a už sa veľmi teším, pretože si želám, aby čo najviac žien videlo, čo všetko sa dá. Čo všetko my dokážeme. A čo keď to môže ísť naozaj v ľahkosti s tým telom? Dôležité sa na to veľmi teším. Ešte to som chcela povedať, ale mi to vypadlo, že vlastne dôležité je v podstate, že uvedomíš, že chceš niečo zmeniť. To je vlastne... A to je zodpovednosť. Že máš už určité vedomie, OK, toto nechcem tak. A vlastne si vedomá toho, že to môže byť aj ináč s tým telom. A proste zmeniť nejde iba to, čomu veríme, že zmeniť nejde. Presne tak. Teším sa, veľmi sa teším. A bude to tu, myslím si, že toto bude fakt úplne prínosné pre každú jednu ženu, keďže ja robím prevažne so ženami. A že si spoločne veľa toho dokážeme aj vyriešiť, aj vyliečiť, aj pochopiť, prijať. A že toto bude fičať. Aj tá energia. Určite bude. Takže ešte raz ti ďakujem. A ja ďakujem. A znova, keď budeme mať dohodnuté nejaké spoločné vysielanie, tak vám to dám vedieť a sa spojíme. A verím tomu, že vám to tu dnes dalo takisto zmysel a význam, že si z toho niečo odnesiete. Dobre, Danielka. Chceš ešte niečo povedať? Asi nič. Dobre. Tak ja ti ešte raz pekne ďakujem. Som chcela povedať. A možno, že v podstate môžeme urobiť raz vstup, kde budeme aj spolu vedľa seba a môžeme vlastne ukázať v podstate, ako sa spúšťajú tie procesy. To ma napadlo, keď si ešte na jednom z tých vstupov uvidíme. Každopádne budeme sa snažiť vlastne na tých ďalších vlastne tých hovoroch ísť do väčšej hĺbky. Áno, bo hĺbka má zmysel. Dobre, tak krásny večer želám všetkým. A ja ti prajem. A budem sa tešiť znova na budúce. Pozeraj. Ahojte. Ahoj. Ahoj.